A poďme ešte na posledné dve vlastnosti. Prvá je z tých posledných spojitosť. Čiže ideme analyzovať, či je funkcia alebo graf funkcie spojitý alebo nie. Spojitosť znamená, že či je ten graf funkcie niekde rozdieravený, že niečo mu chýba. Napríklad nespojitá funkcia by mohla byť, keby sme ju chceli rýchlo načrtnúť. Toto je súrodencová sústava. A keby sme chceli urobiť nespojitú parabolu, tak by vyzerala napríklad takto. Tento bod by tam povedzme nepatril a takto. Áno, čiže tento bod by nepatril do tej paraboly, teda by bola nespojitá. Inak povedané, ten funkčný predpis by bol úplne iný, ako ho máme. Ale náš funkčný predpis vyzerá takto. A tým pádom je možné, že môžeme dosadiť všetky hodnoty, všetky x z definičného oboru. Čiže x patrí všetkým reálnym číslom. Všetky reálne čísla, čo sa rovná definičný obor v tej funkcie, môžeme dosadiť do toho vzťahu a nič sa mu nestane. Neexistuje prípad, kedy y by nedával zmysel. Čiže môžeme povedať, že funkcia f je spojitá na celom definičnom obore. Hej. Čiže funkcia f je spojitá na celom definičnom obore, lebo ten bod tam patrí, ten vrchol tam patrí a dáva zmysel o ňom rozprávať.